Hľadáte ešte stále odpoveď na otázku, ako byť šťastný vo svojom vzťahu? Možno ste vyskúšali všetky postupy, návody, terapie či dokonca rôzne tréningy, ako byť šťastný vo svojom vzťahu, no stále tomu nie je tak. Na príčine môžu byť tieto dva dôvody, ktoré sa dozviete v dnešnom videu. Taktiež vám prezradím najúčinnejší návyk šťastia, vďaka ktorému opäť zapálite oheň lásky vo svojom vzťahu a spolu so svojím partnerom si budete užívať krásnu lásku. Ahojte, volám sa Eva Stanová a som autorka Akadémie šťastia. Pomáham manželom, manželkám, partnerom či partnerkám užívať si lásku vo svojej rodine vďaka návykom šťastia, tak aby sme spolu vytvárali láskavejší svet. A že svojho partnera ešte len hľadáte, o to lepší dôvod začať práve teraz, aby si našla toho správneho partnera či partnerku našiel pre seba. Začneme tým, že sa pozrieme na najrozšírenejší informačný prostriedok dnešnej doby, televíziu. Televíziu, ktorá sa nachádza v každej obývačke, v detskej izbe, ale dokonca aj v spálni. Práve televízia nám sprostredkováva obrazy dnešného sveta. Vykresluje nám hodnoty, ktoré podvedome príjmame, bez toho, aby sme si toho boli vedomí. Poďme sa spolu na to pozrieť. Konkrétne sa dnes pozrieme na romantické filmy či seriály, ktoré nám ukazujú ideálny život. Prežívame šťastie hlavných hrdinov vďaka vonkajším okolnostiam, ktoré nám práve tieto seriály či filmy ukazujú. Bohatstvo, prácu snov, luxusné bývanie, exotické dovolenky či Pána Božského. Vďaka emóciám, ktoré pri sledovaní filmu či seriálu zažívame, zamilujeme sa do tohto obrazu a túžime ho dosiahnuť. Pozor! Toto je nebezpečný obraz pre tvoj šťastný život. Prečo? Sú na to dva dôvody. Prvým dôvodom je to, že vďaka šťastným televíznym príbehom príjmame do svojho srdca nesprávne túžby. A tak sa nevieme dostať k pravým túžbám svojho srdca, ktoré nám do neho zasial Boh. A tak častokrát napriek tomu, že dosiahneme naše túžby, minieme na ne množstvo energie, času a peňazí, v cieli nie sme šťastní. A taktiež sa pýtame, kde je krásna láska v našom vzťahu. Ako práve túžby svojho srdca objaviť? Kliknite hore na ičko a pozrite sa, čo sme pre vás pripravili v Akadémii šťastia. Druhým dôvodom je, že vďaka šťastným televíznym príbehom nie sme ochotní prijať ťažkosti do svojho života ako dar od Boha. Dar, vďaka ktorému dozrievame a v našom srdci rastie krásna láska. A tak hľadáme rôzne spôsoby, ako sa vyhnúť bolesti, či už vďaka rôznym transformačným metódám alebo rôznym terapiám, ktoré nemajú Ježiša Krista na prvom mieste. A tak unikáme našej zrelosti a nášmu dozrievaniu a hlavne chýba v našom srdci krásna láska. Práve vďaka týmto dvom dôvodom strácame túžbu milovať a nevieme prijať lásku od svojho partnera. Taktiež nie sme vôbec šťastní a už vôbec nie blažení. Ak ste ešte nevideli video 9 spôsobov šťastia, ktoré nám tu zanechal Ježiš Kristus, kliknite hore na ičko a pozrite si video Meditácia nad Božím slovom 9 spôsobov, ako byť šťastný. Vďaka nesprávnym túžbám strácame pokoru vo svojom srdci
a strácame sa, vzdialujeme od zdroja Božej lásky, od Boha. A už vôbec neveríme v Božie kráľovstvo, ktoré nám prislúbil Ježiš Kristus, ktorému sme sa zasvetili svojim krstom. Ako to dosiahnuť? Moja osobná skúsenosť mi hovorí, že bez Božej pomoci a krásnej lásky Márii Matky je to nemožné. Žiadna novodobá metóda, tréning či terapia, ktoré som absolvovala, nedokázali uzdraviť hlboké podvedomé zranenia v mojom srdci, ktoré vyvolávali vo mne vzburu a odpor. Osvedčila sa púť a taktiež aj najúčinnejší návyk šťastia – modlitba. V dnešnom videu ste sa dozvedeli 2 dôvody, ktoré bránia byť šťastný vo vzťahu. Taktiež sme vám prezradili jeden najúčinnejší návyk šťastia, vďaka ktorému jednoducho zapálite oheň krásnej lásky vo vašom vzťahu. Ak chcete už začať týmto najúčinnejším návykom šťastia modlitbou dnes, kliknite hore na ičko a pozrite si video 3 tipy, ako začať. Ja sa na vás už teším takto o týždeň vo videu, v ktorom sa o modlitbe porozprávame viac. A ak chcete, aby vám toto video neuniklo, kliknite dole pod týmto videom a prihláste sa do Akadémie šťastia. Dozviete sa tak návody, tipy a stratégie, ako byť šťastný vo svojej rodine. A ak sa vám toto dnešné video páčilo, dajte like. Potešíte nás a dáte zmysel našej práci. Teším sa na vás už o týždeň. Ahojte!